Ak máš pocit, že sa ti život zadiera, že sa opakujú stále tie isté problémy, alebo že tvoje telo ochorie bez jasného dôvodu, nie je to náhoda. To, ako vidíš svet, určuje tvoje podvedomé nastavenie. A práve to rozhoduje o tom, ako žiješ, koľko máš energie, zdravia, aké máš vzťahy. Práve preto produkt Audit podvedomia ti ukáže, aké nastavenie riadi tvoj život, pretože 95% ideš na autopilota. Odhalí, prečo sa ti dejú veci, ktoré nechceš a hlavne dá nám kľúč, ako to zmeniť. A tu prichádza krok číslo 2, metodika kód víťazov. To je miesto, kde si vedome a jasne nastavíme svoju budúcnosť. Priamo do podvedomia si naprogramujeme nový kód. Taký, ktorý ťa povedie k zdraviu, radosti a naplneniu. Prvý krok je spoznať svoje podvedomie, druhý krok je ho nastaviť tak, aby pracovalo pre teba, nie proti tebe. Preto dnes ponúkam audit podvedomia. Ak chceš prestať len prežívať a začať žiť naplno, tu začína tvoja cesta. Som Tibor Michalko a som autor týchto produktov.